Viete, čo ma desí? Už nevieme, čo je skutočné. 72% tínedžerov má AI kamaráta. 72%! Radšej sa zdôveria algoritmu než rodičom. Prečo? Lebo AI kamarát nikdy nemá zlú náladu. Vždy súhlasí, nikdy ťa nesúdi. Je to ako mať psa, ale bez potreby venčenia a bez skutočnej lásky. Vychovávame generáciu, ktorá nepozná skutočný konflikt, skutočné priateľstvo, skutočné sklamanie. Prečo by som randil so skutočným človekom? Môj AI frajer nikdy nezabudne na výročie. Super. A čo keď vypadne internet? Rozchod kvôli výpadku Wi-Fi? A potom máme deepfakey. Bill Belichick boskávajúci sa na ihrisku. Smiech. Video je očividne falošné, ale ľuďom to nevadí. Baví ich to. Fikcia je zábavnejšia než realita. A to je problém. Lebo ak neveríme vlastným očiam, čomu veríme? Algoritmu? Tomu istému, čo ti poradil jesť kamene? A najnovší trend? Tretina ľudí by randila s AI verziou svojho psa. To je nový level zúfalstva. Jediný chlap, ktorý ma chápe, je môj mops z IQ Alberta Einsteina.